Kto povedal, že muži neplačú? Ahojte, takže priznám sa, že dnes ráno okolo 3 som sa zobudil s nápadom, že môžem vstúpiť do tejto témy. Je to podľa mňa veľmi tabuizovaná téma a rád by som možno odprezentoval môj pohľad, čo si o to všetko myslím. Tak poďme na to. Asi pred mesiacom som pozeral rozhovor s jedným pánom, ktorý sa chystá vstúpiť do politiky a moderátorka sa ho pýtala, pán bol predtým vo väzení, či plakal, keď bol vo väzení. A dotyčný pán na to odpovedal, nie, muži neplačú. A začal som premýšľať. A vravím si, veď predsa úspešní športovci, keď vyhrajú zápas, plačú. Alebo aj keď prehrajú, tak plačú. Futbalisti, hokejisti, alebo boxeri, alebo nejakí MMA zápasníci. A čo tak moji kamaráti, alebo aj ja, keď sme dostali kopačky od frajeriek, tak sme plakali. A čo tak na pohreboch, kde tam plačú ľudia? A pri narodení dieťaťa tiež niekedy plačú muži. Snažil som sa navnímať široké spektrum mužov, tak ako to teda je s tým plačom? Ja keď som bol malý, chodili sme často na návštevu k rodine na východe Slovenska. Veľa času sme trávili na záhrade, či už sme hrali futbal, schovávačky alebo akékoľvek iné hry. Cítil som sa tam veľmi dobre, mal som tam veľmi dobré rodinné vzťahy a najintenzívnejší rodinný vzťah bol asi s dedom, ktorý už nie je medzi nami, alebo s bratrancom Peťom, ktorého, ak to náhodou pozerá, pozdravujem a ďakujem vlastne za tie pekné časy. No a ako som spomenul, ako som sa tam cítil dobre, tak sa mi odtiaľ veľmi ťažko odchádzalo. Ako sme sa vracali od nich domov, tak mi bývalo smutno a aj som niekedy plakával. A hanbil som sa za to. Plač som vnímal ako nejakú vlastnosť alebo emóciu, ktorú by som nemal mať. Ale mal som ju. Vlastne som celé roky žil v presvedčení, že ten plač je niečo slabožské, detinské, babské. Niečo, čo by muži nemali mať. Aj keď som to sám cítil u seba, vlastne som to nevedel prijať. Ako som však išiel životom a začal som možno intenzívnejšie vnímať veci v mojom okolí, začal som na vlastné skúsenosti vnímať, že je to prítomné u veľa mužov. Najintenzívnejšie boli asi posledné roky, kedy som cestoval po Strednej a Južnej Amerike, kde som stretával veľké množstvo ľudí z celého sveta. Mal som zrazu pocit, že už sa mi nechce nosiť tú masku a že by som sa rád odprezentoval alebo ukázal taký, ako naozaj som, aj s tými... Týkalo sa to aj zdieľaní týchto vlastností. A zrazu som ostal v šoku, koľko ľudí, žien aj mužov, to vnímalo podobne. Bol to pozitívny šok. Bol som prekvapený, koľko ľudí je ochotných zdieľať veľmi hlboké veci z ich života. A navnímal som to, že zrazu naozaj je niečo veľké, nejaká veľká zmena nastáva. Zrazu ľudia sa začali vo veľkom otvárať. Mojím veľkým učiteľom, čo sa týka zdieľania a prejavovania emócií, je môj dlhoročný kamarát z detstva, ktorému za to všetko ďakujem. Dokázal mnohokrát rozprávať otvorene o svojich hlbokých emóciách, až som ho vlastne obdivoval, že to dokázal zverejniť, nakoľko to boli veľmi súkromné veci. A tam som zrazu vnímal jeho silu. Silu z niečoho slabého, nedaj Bože, z plaču. Asi pred 3 rokmi som navštívil jeden festival svetla a veľmi vo mne zarezonovala jedna prednáška. Prednášal to manželský pár vo veku asi 40 rokov. Žena vravela, ako od malička nemala rada mužov, ako pohrdala mužmi. Že to mala nejako nastavené asi zo svojho vzťahu s otcom. A ako tento manželský pár išiel životom, manželovi jedného dňa umrel otec. A tak sa manžel rozhodol, že bude mať príhovor na jeho pohrebe. Stál tam na tom príhovore a celý ten príhovor povedal s plačom. A v tom momente sa niečo zmenilo u tej jeho manželky. Zrazu tam uvidela toho svojho manžela, ktorý dokázal stať pred všetkými a ukázať tú svoju pravdivú tvár aj s tými emóciami všetkými. A v tom zrazu uvidela tú jeho silu, v tej pravdivosti alebo v tej úprimnosti. Mňa ten príbeh veľmi zaujal, priznám sa. Ten muž bol štíhly a nepotreboval dokazovať celému svetu svoju testosterónovú silu. On tú silu ukázal na mieste, kde by možno 99% mužov zutekalo. Ale taktiež som ostal v šoku, čo sa týka plaču a žien. Priznám sa, že myslel som si, že ženy to majú inak. A veľké množstvo žien to má rovnako zablokované. Minulo som stretol jednu dievčinu v mladom veku, možno 25 rokov, ambicióznu a podľa mňa aj úspešnú. Kde medzi rečou spomenula, ako má rodinné starosti, ako je z toho vlastne do plaču. Držala to v sebe a opýtal som sa jej, že či to vôbec dokáže vyplakať.
Na čo mi ona odpovedala, že má s tým problém, lebo od malička bola učená od rodičov, že by nemala plakať, prečo pláčeš, nepláč a podobné sugestie. A potom v tom dospelom veku, keď to dievča evidentne potrebovala zo seba dostať tú emóciu, tak to už nedokázala zrazu. A podobnú príhodu mi minule vravela ďalšia kamarátka. To isté. Chcela plakať, zrazu sa nedalo plakať, lebo od malička bola učená, že plakať by sa nemalo a podobné. A pritom niečo je vnútri zaseknuté, chce ísť von z tela, ale nejde to. Teraz dá možno extrémne prirovnanie. Predstavte, že sa vám dá zvracať, ale vy sa vlastne nedokážete vyzvracať, lebo niekto vám celý život vravel, že zvracať sa nemá. Ale vy cítite, že potrebujete sa vyzvracať, že tam je tá tenzia a viete, že sa vám vlastne uľaví tým, ale nedokážete, lebo ste boli učení, že zvracať sa nemá. Veľkí muži a veľké ženy predsa nezvracajú. Práve naopak, to všetko treba vyzvracať a je každému jasné, že hneď sa cíti lepšie. Veď na čo potom vlastne máme ten plač v tele? Ja v tom inú funkciu ako čistenia sa nevidím. Ten plač tam vznikol evolučne a má tu svoju funkciu. Áno, ešte keď nám niečo padne do oka, vtedy sa vyplačeme, ale to je iná situácia. Raz som bol u jedného terapeuta a ten povedal dve zaujímavé príbehy, ktoré som zapamätal. Prvý príbeh bol, keď mi povedal, že na každom vie nájsť to jeho slabé miesto. Čiže ten, kto sa niekomu vysmieva, že plače, on mi vedel aj na tej osobe nájsť to citlivé miesto, kde by sa rozplakal. A druhá príhoda vravel, ako tam raz mal jedného veľmi bohatého pána, ako mu tam preplakal celú terapiu. Ako skončila terapia a ako vyšiel von, citujem, a opäť bola z neho tá arogantná Čo tým chcem povedať? Veľakrát to na tých ľuďoch aj nevidno, keď stretnete niekoho, že niekto vôbec niečím takým si prechádza v živote. Tam teda vnímam ten pozitívny aspekt toho plaču. Ak má niekto iný názor alebo nesúhlasí s tým, je to úplne v poriadku. Priznám sa, že sám som prechádzal veľmi dlhým procesom môjho vzťahu ku plaču. Takže tomu rozumiem. Ja si myslím, že ten plač je veľmi prirodzená časť aj mužského života a myslím si, že je najvyšší čas sa začať s ním pomaly zbližovať. Lebo človek vlastne začne žiť bližšie k pravde so samým sebou. Nemusí niečo potlačať. Musím na záver ešte zopakovať, že som naozaj prekvapený z toho veľkého množstva ľudí, ktoré som stretával za posledné obdobie, ktorí boli ochotní aj schopní zdieľať veľmi hlboké veci, aj čo sa týka tých emócií. A mám zrazu pocit, že sa to začalo v spoločnosti nejak extrémne meniť, z čoho by paradoxne mohla vzniknúť nejaká spoločnosť, ktorá nebude založená na manipulácii, na kontrole a na strachu. A ešte pripájam jedno video na záver, nech sa páči. Ja si myslím, že reakcia dotyčnej osoby je správna. This is not going to be a normal day for this bus driver. Today, he's going to receive something special, and he's not going to know how to handle it. So he reaches one of his stops, and this little guy comes up, gives him a high five and a fist bump and a hug. So great. And after him, another young guy comes up, but he gives him a yellow flower. And a little girl comes, she gives him a flower, and she hugs him. From this moment, you got to think this guy's important because everyone is showing him love. Well, as he starts to put these flowers in place, you got to notice something. He cannot hold his emotions. He's rubbing his eyes. That's a God signal right there. He's crying. He's feeling the love. And as he starts to drive off to his next destination, you see the emotions are hard to hide. What a beautiful day for him.